Jedeš. Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri dnešnej relácii, ktorá sa týka súťaže Vyčistíme svoje Slovensko. Dnes sa vám predvedú v našej relácii študenti 2. B obchodnej akadémie zo Senice, ktorí poctivo pracujú. Dúfame, že sa vám naše video bude páčiť a že vás nesklameme, pretože sme poctiví a pracovití. Ideme na to. Volám do všetkých sietí len to. To je reklama, toto byla reklama. Reklama, ideme na to. Vidíte, ako naše študenti poctivo pracujú, pekne hrabu. Budeme mať krásnu školu, tak dúfame, že sa vám to bude páčiť, že vás ohúrime. No ideme, dievčance, mákame. A tam prosím pekne prichádza s Púrikom náš spolužiak Milan. Druhú skupinku máme na opačnej strane. Natálka s Veronikou tam vzadu poctivo hrabu, sa od nás odpájajú. Hrablujú. Mimochodom dnešným programom vás prevádza Janka Wagnerová. Na Popoláčku v aute jedu preč, zaviesené na východ. No makáme, chceme to vyhrať, ne? Hej, poďme hen, tam máme toho více, kde pod instrumentami. Ešte sa to mi tu auto nakladať. Nakladáme. Len po 9 centov. Za deti ulice. Ne, vychávala na ulica. Vyššia na Popoláčku v aute, tam byla, hej, to video. My nekecáme. No. Naberáme. Vychovala na ulica. Pracovití. Deti z dediny. Mestské deti sa hrabli neboja. Proto idem. A tuto vám dáme pózu so složickou Dominikou. Daj tam. Pozor, natoč mi, ale nech mám spomínku. Ej, milí. Momentálne sa Ahoj! v druhej skupinke, ktorá je pokračujeme v našej relácii, takže pozerajte na nás. Nám do všetkých sietí len za 9 centov. Editka, nekomentujeme, hrabeme. Tam je naša druhá polovica triedy. Tu je nejaký betón. Nejde to? Ja vám dosť chłopko na vašu malú poťavu. Neurážaj, dobre? To je reklama. Čo nie reklama, to je stav. Ja to nevím. Čakaj. Tak, krátka. Voláme Easy. Je to ten. Môžete ísť. Ja robím reklamy. Gabi už oného Počkaj. záver. Ja ako píšeš? Nezatoč maximálnej rýchlosti. Drahí diváci, blížime sa ku koncu našej relácie. Dúfame, že sme vás ohúrili a ukázali sme vám, akí sme pracovití. Veríme, že sa vám budeme páčiť. Dovidenia na budúce. Nepoložím!